To už je od nás pre dnešok všetko. Prišla Sonička, čo znamená, že vás o chvíľočku privíta pri Topstar. Ja vám prajem príjemné sledovanie, aj príjemný zvyšok dňa. Dovidenia. Krásny piatok vám prajem. Svet showbiznisu má stále čo ponúknuť. Tak sa spolu poďme pozrieť na najhorúcejšie pikošky známych osobností. Vitajte. Peter Cmorík už má vyzdobený dom. Mirka Partlová sa teší z toho, že po prvýkrát bude prežívať sviatky aj so svojím synčekom. A herečka Lucia Šipošová naopak po smrti svojej mamičky Vianoce neprežíva. Už počas leta dostávajú naše vlasy poriadne zabrať. O tom, čo sa s nimi stane počas zimy, ani nehovorím. Teraz vám známy kaderník poradí, ako si svoju korunu krásy chrániť aj počas chladných mesiacov. Končí s kariérou moderátora a bude už iba opatrovať malé deti. Števo Skrúcaný sa po 60-ke v prebaľovaní či robení detskej výživy doslova našiel. Hlavnou hviezdou jednej z najočakávanejších videohier tohto roka je hollywoodska megahviezda Keanu Reeves. Práve on totiž nahovoril hlavnú postavu hry Cyberpunk 2077. Aj herec a spevák Kamil Mikulčík si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. Pozrime sa teraz spolu na to, ako prispieva práve on k lepšiemu životnému prostrediu. Od nás to bolo všetko. Užite si víkend a nezabudnite, Topstar a jeho aktuálne témy tu budú už v pondelok. Dovidenia.